Príjemný, dobrý večer, alebo neviem, kedy to pozeráte. Takže opäť sa vám hlásim na mojom kanáli YouTube. Iba tak akože zbežne je nedeľa 22. decembra. Iní ľudia sviatkujú. Ja sa tu stále kydám s touto nie moc ešte stále vábnou kráskou, ktorú som vám predstavil vo videu predtým. Asi to takto otočím, lepšie sa mi drží telefon. Takže aby sme teda vám povedali, alebo aby som vám povedal, ako sme pokročili. Takže dámy a páni, máme nové lemy blatníkov. Tie blatníky, ono už to asi nesedí tak, ako by to malo sedieť, ale tak urobili sme, čo sa dalo. V podstate sú tu nabodované, navarené nové tieto lemy, ktoré teda nie je úplne jednoduché zohnať. Myslím, že som zohnal dva posledné na Slovensku. Nie je to nastriekané úplne akože tip-top, lebo však kabína sa ide fúkať celá, takže tam sa chystám teraz v pondelok, vlastne zajtra ju ísť obrúsiť. Takže lemy sú nové. Lemy a vlastne neviem, či to bude vidieť, vlastne aj spodok, neviem, počkajte, ja to skúsim prisvetliť. A vlastne aj spodok sme nanitovali úplne nový. Blatničky samozrejme texami, lebo tie staré diery už boli. No však ono to je v podstate jedno. Takže nové spodné plechy, nové stupačky samozrejme, to musí byť. Lebo tie boli hnilé jak rešeto. Takže máme to takto porobené. Takže kabína začína chytať trošku fazónu. Druhá strana to isté, ale vidíte, no ako je to. Ale tak ono stále je to lias, takže ono tak či tak už neviem. Takže spolujazdcová strana to isté, nová stupačka, nový lem, tiež je to tu takto nabodované, všetko krásne. Takže tak, no. Po obrúsení kabíny a vlastne aj výfuk samozrejme, toto všetko sa bude brúsiť a vlastne zakladovať na novo všetko. Sa pustíme do zadnej časti, korbu sme zhodili, stará korba išla head, na dvore už máme druhú, tu som doviezol minulý týždeň. Takú v podstate málo používanú, takže tu len dáme opieskovať a nastriekať. No ale zistil som, že vlastne tento kyper tiež už má svoje za sebou, tak to je aj vidieť. Tu je síce vazelina, ale ak vidíte, tak trčí tam ten tesniaci krúžok jeden, takže ten kyper proste tečie, však to je aj vidieť tu. Takže kyper dole, na výmenu druhý. No a to bude tiež taký ťažší boj trošku, lebo ten kyper nemá 2 kg. Takže bude to tiež boj. Zadnú stenu som sa snažil obrúsiť zo starej opadanej farby, ktorá proste nevyzeralo to moc pekne. Nárazník ten mám nachystaný tu, ten sa tiež bude brúsiť a bude sa do neho usádzať kabeláž na bočné svetlá, ktoré pôjdu sem, alebo teda pozičky. Kabeláž zadných svetiel som usadil do tejto krabice, normálne na čokoládky.
Hej, čiže, lebo tá kabeláž bola vlastne celá durch vedená jedným káblom až sem dozadu a nerobí to moc veľkú dobrotu. Hlavne keď sa pripájajú, ja neviem, pípak cúvací, nejaké pridavné, neviem, napríklad z piatočky tu pôjdu, tu bude jedna, tu bude druhá, nakoľko svetla budú združené, že už nebudú zvlášť tie okrúhle, ako boli v originále, ale budú podlhovasté združené. No VIN číslo nám súdruhovia dali sem pri prerábke, pri prestavbe toho auta. Takže tak. No a čo by som vám tak ako ešte k tomu povedal, no je tu ešte čo robiť, takže ja si myslím, alebo teda dúfam, že do marca to bude všetko spravené. Inak hotové máme majakovú hrazdu, tá je tu, výstuhy blatníkov, držiaky, alebo teda upínacie nejaké také účka na majakovú hrazdu, obrúsené, nastriekané konzoly, držiaka, spätných zrkadiel, nové blatníky zadné, alebo teda, neviem, či sú to blatníky, ale sú to v podstate akoby držiaky svetiel, ktoré idú nahodiť sem dozadu a vlastne to také plechové ize. A vlastne do toho idú navrtať svetlá, to už máme nachystané, svetla, pozičné svetlo, respektíve takéto červené okrúhle, ešpezetky. No a vlastne toto máme starú spiatočku, ktorá tam bola, ale tá ide úplne preč. Keďže, ako som už spomínal, budú tam združené svetlá. No, tu máme vlastne držiaky spätných zrkadiel, ale tie ešte nemám nastriekané. No, takže asi tak sme pokročili. Z časových dôvodov v podstate to ide dosť pomaly, lebo tiež musíme robiť aj trošku iné a zárobkovo činné veci. Takže ja sa tu zdržujem skôr cez víkendy a takto cez sviatky. Neviem, či budem aj cez Vianoce, ale asi skôr nie. A tiež by som chcel oddychovať. Takže asi toľko. No ešte vlastne sem dovnútra budeme vsúvať druhé účko, lebo celá táto konzola vlastne preklapania korby, ktorá je, to sú vlastne dve účka zvarené v kope, lebo taký profil sa proste nedá zohnať. Zo spodu je to účko prehnité, je dieravé, miestami dosť tak akože až moc. A je to vidieť napríklad aj tuto v tom rohu, kde proste je diera jak do riti. Hej, čiže no, toto celé sa bude musieť oplieskať všetko, toto všetko vyondiť von a vlastne vsunie sa tam druhé účko a vystúži sa to, pokiaľ to nie je zlomené, lebo teda videl som už zo pár liazok, kde sa proste zlomili tieto konzoly a tieto nosníky vlastne a nerobí to moc veľkú dobrotu, takže keď vám odpadne korba niekde. Takže asi toľko. Ešte potom sa budem venovať interiéru, kabeláži, na majáky, na predné prídavné svetlá. Budú sa meniť vodovodné hadice, budú sa meniť hadice vzduchariny. Vidíte, čo ide od kompresora do toho odfukovača, alebo teda do regulátora tlaku. Asi batériové káble uvidíme. No a ešte vlastne som prišiel na to, že ešte maska sa bude striekať samozrejme, ale tá je plastová. No a ešte som prišiel na to, že vlastne je zlá táto
táto pumpa ručná na naftu. Takže ešte tá sa bude meniť, ale teda tá cena tej pumpy Krista Pána, to je niečo neuveriteľné. No, tu vidíte, máme nachystané nové svetlá, káble, 7-žilový kábel. Toto sú zostatky gumy z podblatníkov, nové smerovky, filtre, kadejaké gumičky, samozrejme pozičné svetlá, ktoré pôjdu na kabínu. To pôjde na kabínu hore. Tak sú dvojfarebné. A dnes som prišiel na to, že som zabudol kúpiť pozičné svetla na ten narazník, ale však to sú detaily. Pokiaľ to budem robiť, tak alebo teda nahadzovať tieto svetielka, tak to už budem prešťastný. No, takže asi toľko by som vám k tomuto všetkému povedal, priatelia. A čo viac dodať? No, snáď už len toľko, že je predvianočný čas. Ja som sa dnes dozvedel o ďalšej veľmi smutnej správe, kde po včerajšej smutnej správe o úmrtí mladého človeka dnes prišla ďalšia smutná správa takto pred Vianocami. Bohužiaľ aj to nám patrí k životu, čiže pred Vianocami si urobím taký neželaný výlet alebo respektíve dva neželané výlety na cintorín, kde pochováme dvoch mladých ľudí. Ale napriek tomuto všetkým týmto žiaľ aj smutným veciam v našich životoch vám všetkým prajem krásne vianočné sviatky, aby ste ich strávili medzi svojimi najbližšími a aby ste tie sviatky naozaj strávili tak, ako chcete. Konkrétne to bude asi akože poloha vyvalený na gauči. Takže ešte raz prajem vám krásne vianočné sviatky, plné pohody a kľudu, bez hádok s vašimi najbližšími. A my sa počujeme po novom roku v januári, kedy vám ukážem nejaké možno ďalšie pokroky na tejto beštii, ktorá teda je to asi jedna z tých, alebo jedna jediná, ktorá ma doteraz tak najviac asi vytrápila. Takže budeme sa vidieť, počuť po novom roku, v roku 2025, ktorý mnohí z nás označujú za asi nie úplne moc príjemný alebo moc nejaký pozitívny. Ja taktiež nečakám od nového roka 2025 nejaké pozitíva, hlavne čo sa týka pri nejakých rozhodnutiach našej slávnej vlády, ale tak s tým my už nič nenarobíme. My si budeme stále asi žiť ten svoj nejaký skromný život. Takže zase sa budem opakovať, ale ešte raz teda, priatelia, sledovatelia, šťastné a veselé Vianoce vám prajem, bez nejakých negatívnych zážitkov, bez negatív. Nech sú tie Vianoce len a len pozitívne, bohaté, kľudné a pokojné a hlavne strávené v kruhu vašich najbližších, ktorí máte najradšej. Vážte si, pokiaľ ich máte, a užite si čas voľna, čas pokoja a nič nerobenia, napchávania sa. Šťastné a veselé a ďakujem vám za sledovania. Ďakujem aj tým, ktorí ste mi veľakrát v
priebehu roka volali na základe mojich videí, kde teda vám vždy hovorím, ak máte nejaké otázky, nie je problém, kľudne mi zavolajte, v mojich videách je aj telefónne číslo, na ktoré mi môžete zavolať, a pokiaľ by ste sa chceli poradiť ohľadne týchto našich československých zázrakov, kľudne nie je problém, táto ponuka stále platí. To by bolo asi tak odo mňa na dnes všetko, na dnes až do nového roka. Takže priatelia, šťastné a veselé Vianoce a do nového roka vám prajem mnoho úspechov, mnoho pozitívnych a dobrých zážitkov a veľa len toho dobrého. Ďakujem vám v tomto roku za vašu priazeň, za vaše sledovania a vidíme sa v roku 2025. Čaute.